Ja od rána, ja už od včera, mám v hlave chrobáka takého, že viete, aký bol obrovský boom so všetkými tými AI modelkami a zarábaním cez AI, OnlyFans. Proste to bol taký boom jak krypto, to bol taký istý boom jak dropshipping a ja som si proste povedal, že ja to nejdem ani skúšať, je to až moc dobré na to, aby to bola pravda a myslel som si automaticky, že to není šanca, aby to fungovalo. No ale včera, čo som bol s tým mojím kamarátom, dobrým kamarátom proste, s ktorým sa poznám už roky, on mi povedal, že on to vyskúšal a proste za 2 týždne zarobil $800 na to, že si vygeneroval AI čajku a vypisoval si so starcami. Toto sú fakt, že veci, ktoré mám rád. Ale na druhej strane, nezarába mi to nič a proste keď potom počujem, že niekto vygeneroval AI modelku a za, ja neviem, deň dokáže zarobiť to, čo ja zarábam za mesiac, tak sa potom iba chytím za hlavu, že čo ti jebe? Čo ti jebe? A tie AI modelky mi dávajú taký pocit, že ja by som to dokázal mať zajtra. Ale ja to vyskúšam, lebo ja by som nevedel zaspávať s tým, že som to nevyskúšal.